dnes krásny deň. Zabudol som, musím ísť do školy. Ešte, že som si najmal tento byt, za čo som si kúpil. Musím ísť do školy. A musím ísť raz niekedy zaplatiť. Dobre vynaleznutý most. Pán učiteľ? No, ahoj. Dobrý ale deň. tu vás ale chýba. Už som Je tu. vás málo. Všetci asi prepadli. Hahaha. No dobre, tak začneme sa učiť napríklad. Ukáž mi na tabuli, kde je stred. Dobre. Tak, no, dobre, tak teraz si chvíľku kreslí a ja teraz budem rozmýšľať. Dobre. Si idem kresliť. Čo robíš? Ty čo to robíš? Au! Ty si môj kabinet! Ty jeden! Tak poďme rýchle, poďme. Je noc. Super. Sme boli celý deň v škole. Jaj, žiaci, som tu. Hej, tam si. Ja vás chytím. Zliepka. Au. Zliepka na strete. Nech je deň. Creeper! Pomoc! Mám vás. A sakra, profesor, pomoc! Pôjdem do riaditeľny za to, So mnou, ty poklop. So mnou. Poď so mnou, poklop. Idem. Poď za mnou. Aj, ty si. Do riaditeľny, ne? Nie, poďte za mnou. Poďte za mnou obidvaja. Skoč sem, Snake. No dobre, tak to nevadí. A ty, Snake, skoč sem. No, skoč, Snake. Skoč tam. Nie. Skoč, nechoď. Skoč tam. Patríš tam. Au, nerobte. Tak ma pošlite do riaditeľny, keď chcete. Čakaj. Ty choď tam a ty poď sem. Poď preč, debil. Nerob. Sem poď, do diely. Nie. Poď sa, nebude to boleť. Neboj. A ty tam zostaň. Nie, ja sa bojím. Neboj sa. Ja idem plávať. Ja sa utopím. Ja sa utopím. Co ste si zaslúbili? Jaj. Ňam. Už bude zvoniť. Áno, a čo? My sa schováme po škole a... Poď so mnou, ideme sa schovať. Kam idete? Pomoc! Hej, a ty prečo si had? Pomoc! Doriaditeľne. Učiteľ ma chytil. Pomoc! Doriaditeľne. Au. Tak ty takto. Asi to nie je fér. Som riaditeľný. Tak fajn. Takže si za veľa skutkov vylúčený zo školy, vráť mi všetky tvoje pomocky a veci, čo máš pri sebe. Aj keď väčšina sú týracie nástroje. Dobre, choď z tejto školy. A dostaneš ešte poznámku. Ja už idem. Dobre, pán učiteľ, idem. Tak, a Snake, ty to isté.
Skeleton je za tebou. Čo som ja urobil? Poďte! Ty si, dobre, Snake, ty za to, že si môj najlepší hráč, tak, teda, ty si môj najlepší študent, tak ty nie si vylúčený, ty máš len poznámku. A prečo, pani učiteľ, prečo? Lebo ty si mal Už som nápad. zaplatil za túto školu, prečo? Ty si mal, Dobrý deň, pane profesor. ty si mal taký nápad, že pôjdete za školu. Chcete chlieba? Snake, vráť sa do triedy. Ty, choď preč, opuď túto školu. No tak ja vás nebudem rušiť za trest. Za trest by si mal byť minimálne tak zabitý. Ale mám dobrú náladu, tak choď zo školy von. A vráť Prosím, sa, pán učiteľ, vráť sa vás až zajtra. Nebudem vás otravovať. Pán Na zajtra, do zajtrajška si podmienečne vylúčený. Teda aj zajtra si podmienečne Nie, do... tak dobre, dnes ste ma vyučili zo školy, ale zajtra dojdem. Príď až po zajtra. Snake, my sa budeme učiť. Čakaj. Hej, ty čo to robíš? Som hladný. Čo? Nič! Nerob mi zle, nerob. Mňam, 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 mňam. Rybičky. Nechaj ma, chcem vidieť, jak trpí učiteľ. Láva, pomoc! Láva, ja nie moje. Potomček, horí celá... Pán učiteľ, zachránim vás. Celá škola horí. Zachránim vás. Ja to zasnem. Musím končiť on. Zavolám Si ti. to vypol? Mám. Podpálil som celú hnusnú školu. Teraz sa mi to podarilo. S tým hnusným otravým každodenným učiteľom som podpálil celú túto školu. Au. Už sa môžem hrať doma a drtiť na kompe. Pán učiteľ, vy ste dopadli na mizine.